Podcast s batohom cez hory vznikol s podporou Dox stravné lístky. Buďte v Poho nielen pri jeho počúvaní, ale aj pri návšteve Tatier s v Poho rekreačnými poukazmi. Milí, nielen turisti a turistky. Niekedy, keď nemôžem spať, tak si pod perinou čítam. S baterkou v ruke. Je to super. Naposledy som sa tak začítal do knihy, ktorú som objavil v dedovej knižnici. Bola malá, bez obrázkov a dokonca bez názvu. A o to viac ma lákala. Keď som ju otvoril, stalo sa čosi neopísateľné. Akoby sa zrazu rozžiarila celá izba. Neviem, či to bolo tou knihou, starou baterkou alebo vypínačom, ktorého sa možno dotkol môj tatino. Každopádne bolo to neuveriteľné. V tej knihe sa písalo niečo o žiarskej chate. A čo ak tá chata má takúto zázračnú moc? A v tom mi bolo jasné, že ju musím navštíviť. A tak dnes šliapem spolu s maminou zo Žiaru po modrej turistickej značke do výšky 1325 metrov nad morom. Presne v tejto nadmorskej výške sa totiž nachádza Žiarská chata, ktorá je jedinou vysokohorskou chatou v západných Tatrách z Liptovskej strany. Zároveň je aj vstupnou bránou do jednej z najznámejších a turisticky najnavštevovanejších dolín na Slovensku. Žiarskej doliny, ako aj Roháčov. A je to. Trvalo nám to približne hodinku a 3/4. Inak, túto túru v Poho zvládne celá rodina. A maminy s kočíkmi istotne poteší 6 kilometrov dlhá asfaltová cesta, ktorá vedie Žiarskou dolinou až na chatu. Táto trasa je vhodná taktiež pre bicykle. Dokonca je počas letnej sezóny možnosť požiťať si pri chate aj kolobežky. Ako som sa v knihe neskôr dočítal, už priekopníci turistiky v 20. rokoch minulého storočia zistili, že aj napriek všetkým jej krásam a možnostiam bola dolina málo navštevovaná. Okrem salašov v nej totiž nebolo pre turistov žiadne iné miesto, v ktorom by mohli prenocovať. A tak sa zrodila myšlienka na výstavbu prvej chaty v Žiarskej doline. Jej výstavba stála v tom období 400 000 korún a bola dokončená v júni 1939. A slávnostné otvorenie sa uskutočnilo presne 1. júla 1939. Okrem lyžiarne či 2 jedální sa Žiarská chata píšila teplou i studenou tečúcou vodou, ako aj petrolejovými či tlakovými lampami, ktorými sa svietilo. V tom čase to bola najmodernejšia chata na Slovensku. Vďaka svojej ideálnej polohe a terénom na turistiku, ako aj lyžovanie, si chata čoskoro získala obrovské množstvo pravidelných návštevníkov z blízkeho okolia i vzdialenejších končín. Zo známych osobností chatu navštevovali napríklad spisovatelia Dominik Tatarka, Ján Bodenek, Alfons Bednár, ako aj maliari Ladislav Čemický, Fedor Klimáček či Mária Wimbergová. Chata vo vojnových rokoch poskytovala útočisko aj ľuďom prenasledovaným režimom. Tak som sa dočítal. V roku 1944 bola žiaľ nemeckými vojakmi vypálená a zostali z nej len tlejúce zvyšky. Po skončení vojny sa začalo uvažovať nad výstavbou novej chaty. Aby sa však mohla postaviť, bolo potrebné vybudovať prístupovú cestu, ktorá by uľahčila prísun stavebného materiálu. Projektu chaty sa opäť zhostil architekt Juraj Povolný z Demenovej. Chata mala byť tentokrát z kameňa a dreva. V roku 1949 sa začala najprv montáž dreveného objektu v okolí miesta pôvodnej chaty, ktorý mal slúžiť len ako ubytovňa pre robotníkov. A keďže finančné prostriedky boli presunuté na výstavbu iného objektu,
spomínaná ubytovňa bola napokon prerobená na chatu. Ako sa písalo v knižke, žiarská chata prešla rukami rôznych majiteľov. Bola majetkom organizácií JTO Sokol, Turista, Interhotely Ružomberok či Stredoslovenská správa účelových zariadení. Od roku 1991 patrí telovýchovnej jednote Družba Smrečany Žiar. A samozrejme sa na nej striedali i chatári. Počas ich pôsobenia dochádzalo aj k viacerým prestavbám a modernizáciám chaty. Napríklad v rokoch 1958 až 1960 bol nainštalovaný naftový agregát, ktorý slúžil na osvetlenie chaty. Žiarská chata v tejto podobe slúžila verejnosti do roku 2006. A keďže nebola schopná už ďalej poskytovať návštevníkom štandardné služby, bola jednoducho zbúraná. Na jej mieste však postavili v rekordne krátkom čase za 5 mesiacov novú a parádnu žiarsku chatu. S väčšou kapacitou reštaurácie, s oddelenou reštauračnou časťou od ubytovacej, ako aj s vyšším štandardom ubytovania. A chatár Miroslav Dzuroška, ktorý je chatárom od roku 2009, jej neskôr vdýchol aj niečo, čomu sa hovorí teplo domova. Ako povedala moja mamina, v žiarskej chate to žiari, vďaka jej milému personálu i malebnému interiéru. A veru, aj mne sa rozžiarili oči, keď som sa zahryzol do vyprážaného syra s hranolkami. Mňam. Žiarská chata je naozaj hviezda Žiarskej doliny, ako aj celých západných Tatier. A čaká len na vás, celoročne. Tak neváhajte a choďte si dobiť baterky. Veľmi odporúčam navštíviť aj Šarafiový vodopád. Len necelých 15 minút od chaty po zelenej turistickej značke. A malá turistická rada na záver. Zrak vo vysokohorskom prostredí je podstatne citlivejší. O to viac, keď sú na horách snehové platne, ktoré prudko odrážajú svetlo. Nezabúdajte preto na slnečné okuliare, ako aj krém s ochranným faktorom. Do počutia na budúce, milí turisti a turistky. Podcast s batohom cez hory vznikol s podporou Dox stravné lístky. Buďte v Poho nielen pri jeho počúvaní, ale aj pri návšteve Tatier s v Poho rekreačnými poukazmi. Tento podcast je určený milovníkom Tatier a najmä sledovateľom facebookovej stránky Tatry. Nájdete ho aj na všetkých streamovacích platformách. Na obsahu spolupracovala Petra Tvrdá, zvuk zabezpečil Jaro Kizek a od mikrofónu vás po tatranských chatách sprevádza Vladko Suchanič. V budúcom podcaste vás zoberieme na Sliesky dom. Aj cez naše podcasty lepšie spoznávajte vrcholy vysokých, belianských, západných a nízkych Tatier.